O týchto troch limitoch v Canve ti zrejme nikto nepovie, ale čo by som to bola za Canva kamošku, keby ti to neprezradím. Ak tvoríš e-booky, videá alebo príspevky na sociálne siete, určite o nich chceš vedieť. Canva sama priznala, že ak použiješ na prelinkovaný text efekty ako tieň alebo priehľadnosť, potom ho exportuješ ako PDF, odkazy prestanú fungovať. A to sa ti pri interaktívnom e-booku asi fakt nehodí. Stalo sa ti už, že tvoje video s animáciami, efektmi alebo prechodmi bolo nekvalitné? Stačí pár vrstiev navyše a Canva ho hneď komprimuje. Nepomôže ani to, že ju používaš v Pro verzii. A čo písmo? Canva síce pustí aj veľkosť 500 a viac, ale niektoré fonty sa pri takomto zväčšení orežú alebo rovno celé rozbijú. Vyzerá to neprofesionálne a môže to pokaziť celý dojem z tvojich vizuálov. Tak čo, hodia sa ti tieto tipy? Nezabudni si toto video uložiť. A ak ma ešte nesleduješ, je najvyšší čas.